Čaute. Vedľa mňa už sedí Patrik Rytmus Vrbovský, ktorému 27. februára ide do kinodistribúcie nový film Tempos, ktorý mapuje 30 rokov jeho kariéry a najmä o tej sa budeme dnes rozprávať. Čau, Paťo. Zdravím ťa. Ďakujem. Nevadí, že mám brýle? Tak čo už s tebou, no? To už je asi súčasť tej image. Alter ego. Presne tak. Film mapuje vlastne tvojich 30 rokov v rape, alebo lepšie povedané v hiphope, lebo nebol si iba v rape. Chcel by som si s tebou prejsť ako keby od tej doby do dneška nejaké zásadné milníky a hlavne porovnať pre tých mladých ľudí možno, že akým spôsobom sa vtedy žilo inak a ako to vplývalo aj na tú tvorbu. Čiže začnem takou akože úplne najklišovitejšou otázkou, aká môže byť, ale čo bol ten ešte asi pri končiacom socializme taký ten prvotný impuls, kedy sa k tebe dostal rap? Čo bol ten kanál ako keby? Vieš, čo bol kanál? Že kamoši, ktorí mali emigrovaných buď sestru, alebo brata, alebo niekoho z rodiny, tak im posílali to, čo ide na západe. Tak to bol taký hlavný zdroj. Potom samozrejme ďalší zdroj bol MTV. Uh-huh. A potom ešte ďalší zásadný zdroj bol, keď bola vojna v Jugoslávii, tak v Piešťanoch žili študenti a takýto, čo ako utekali. Učečenci, hej? Presne tak. Mm-hmm. Tak oni mali kazety rapové. Mm-hmm. Takže z toho. Tu sa nejak bartrovali, hej, medzi sebou a... No to bolo, že áno, že dostala sa ku mne kazeta, ktorá bola 15-krát prehratá a mm-hmm. viem, že bola, už som počul, že od Jugoslovanov, mm-hmm. vieš, ktorí počúvali ako rap. Hej. A čo boli také prvé mená, ktoré ti najviac tak utkveli v ušiach alebo ktoré ťa tak najviac namotali na ten žáner? Tak vtedy podľa mňa išli extrémne, že Public Enemy. Public Enemy, bol tam, že EPMD, Run DMC, Big Daddy Kane, uh-huh. Eric B. Rakim. Uh-huh. Toto boli také, že 90. roky. Uh-huh. Začiatok 90. rokov. No a už vtedy presne začal Chronic. A my sme to ako napodobňovali, alebo takto, že vedeli sme, že to je. Pozerávali sme OMTV Raps, to sme si nahrávali na VHS-ky. A snažili sme sa to napodobňovať. Až mm-hmm. kým si nezistil, že v nejakom ďalšom meste je tiež taký typek s takými istými záujmami, ako mám ja. Mm-hmm. Iba si počul, že rapuje po slovensky, ďalší po česky, potom zrazu si videl nejaký Rap Masters v Čechách. Hej. Vieš, alebo si vedel, že vyšlo, že Rap Steady Crew. Mm-hmm. Alebo Freddy. Hej. Že takéto veci. A aké boli, lebo tým, že vy ste boli vlastne chalani z východnej Európy, tak aké boli vaše vtedy znalosti angličtiny, aby ste pochopili vlastne, o čo sa jedná v tom americkom rape? Rozumeli ste tomu vtedy? Vôbec. Tak, vôbec. Vôbec, ale cítili sme, že rebelujú. Uh-huh. Niekde sme vycítili ten vibe, že možno ani ne texty, ale vibe. Uh-huh. A sem tam mi to niekto preložil, že o čom hovoria. Uh-huh. A keď som proste vedel, že, napríklad vedel som, že keď niekto v klipe ukazuje a poukazuje na, ja neviem, nenávisť medzi policajtami a černokmi, tak som vedel, že o čom rapuje. Že vedel som si to ako nejako vydedukovať. No potom sa to nabalovalo, že niektoré slovíčka som vedel, že čo hovorí, že ako o čom točí, ale neišli sme ani skôr po texte, ale o tom, že sa vyjadroval slobodne. Že sa vyjadroval slobodne a že je tá kultúra úplne iná od všetkého, čo bolo vtedy. Mm-hmm. Lebo vieš, dovtedy nám tlačili Peťa, Nadia a takýchto čávovcov a toto bolo úplne iné, vieš. Mm-hmm. Od klipov, vyjadrovania, rozhovorov, módy, vieš, ten breakdance a celé tej hiphopovej kultúre, že všetky tie elementy, ktoré tam patrili, tak ma to fascinovalo extrémne. Hej, a bol to prvotný žáner, ktorý si počúval, alebo predtým bolo ešte niečo iné, že mal si niekedy nejakú rockovú fázu, nie. Alebo dancehallovú, alebo niečo také, nie. Okamžite to bol pochádzam rap, hej? Pochádzam z ako tam, kde som vyrastal, tak obaja, ako očím a mama sú není zberatelia hudby, takže sa u nás netradovala nejaká zbierka nejakej hudby. Mm-hmm. Viem, že vtedy bolo časté vystúpenia v amfiteátroch, takže vieš, nejaký Elán, Marika Gombitová, ale neišiel som do hĺbky, proste som vedel, že sú tu, že to je slovenská hudba a hotovo. Ale moje srdce zasiahlo, alebo zmenilo presne ten 90. rok, jak to padlo a keď som zbadal ako rap. To som mal aj ako pubertu a mal som možno nejaký únik z reality, že keď som si to vypočul, tak som mal pocit, že žijem asi v Amerike, alebo neviem. A hlavne ma to nabíjalo, bolo to,
jak droga. Bola tam od začiatku ambícia byť aj sám hudobníkom, alebo z počiatku iba fanúšik? Že kedy nastal ten prerod, kedy si si povedal, že možno by som to aj ja skúsil? No skúšal som to hneď, ale v 90. roku ti nikto nevedel povedať, čo bude za 5 rokov s hip-hopom, vieš, to je... Hej. Som bol mladý, žil som tu a teraz, absolútne som nerozmýšľal, čo z toho bude, iba som to proste napodobňoval. Bol som v nejakom systéme zaradený, že musíš ísť základku, potom ideš na nejakú učňovku alebo s maturitou a budeš robiť až po rici a hotovo, nebudeš chodiť na žiadne dovolenky, budeš držať hubu. No, tak nevedel som, čo s tým bude. A kedy som si uvedomil, že sa tým môžem živiť alebo že to robiť, tak si myslím, že to bolo u Freddyho. Keď som s ním tancoval ako profesionálny tanečník. A potom už vlastne aj v tom filme to je dopodrobno každý krok, každý zásadný krok zmapovaný. A je to si myslím, že aj každý zásadný krok hip-hopovej histórie na Slovensku. A kedy automaticky bolo hneď jasné, keď ste začali repovať, že musíme to robiť po slovensky? Alebo tam boli nejaké polemiky, že keď ste napodobňovali tých Černochov v Amerike, že či to neskúsiť aj po anglicky možno? Úplne to bolo bežné a dokonca aj keď si to akože načítal a foneticky si zarepoval. A keď ti niekto v tej dobe povedal, že ty kokos, ty si vyzeral, keby si bol úplne zo zahraničia, tak to bolo presne to, čo si mal dosiahnuť. Tá pointa toho celého. Že ukázať to, že si není ona, že bývalý Komanč zaostali, ale že si tak ďaleko, že to robíš jak na západe. A dokonca je tam aj prvý koncert, čo tam mám nejaký, alebo vystúpenie také zo zásadných, tak ma tam nome čavo, že ohlasí, že priamo z rakúskej televízie ORF prichádza. Ale vieš, prečo to povedal? Lebo proste medzi tými čavcami, ktorí mali rok dozadu, že Komanč, a niekto toto proste povedal, tak to vyznelo, že ty kokos, že poďme sa na to pozrieť, že čo to je. Rozumiem. No a zásadný moment, ako zadefinoval si myslím, že slovenský rap, že sa to má robiť po slovensky a nijak inač to nemá ísť, bol Zvuk ulice. A k týmto chalanom si sa vlastne ako dostal? Lebo tá história Zvuku ulice a teba sprevádza akože aj určitú mieru kontroverzie, keďže vy ste sa nerozišli v dobrom. Takže toto by ma zaujímalo, tento príbeh možno trocha. Čo nám z neho môžeš odkryť? Čo nenájdeme vo filme možno? No jasne, ako tam je to veľmi jednoduché. Oni mali úplne iné vízie, ja som mal iné vízie. A sa to rozpadlo hlavne. Hej, tam sa všetci rozpadli. Tak ono to nebolo ako keby skupina, nie? Ono to bola nejaká formácia, v ktorej boli viacero z rôznych skupín. Vyšli proste dve kazety. Hej. Ja som bol na Zvuku ulice, neviem, či druhej kazete, áno. A ono sa to potom rozpadlo, to je celé. No medzi tým som išiel ja ďalej. Nikto si ma nevšímal, všetci boli tichučko. Až keď som dosiahol úspech, tak sa začali ozývať. To je celé, vieš, čo ti k tomu môžem povedať. Čiže ty tvrdíš, že ten tvoj konflikt s nimi bol iba tvoja reakcia na... To konflikt s nimi začal vlastne, ja, keď si, neviem, či pamätáš, ja som dával aj props Davidovi z Osenca na albume Era, že ďakujem za všetko. Tak si ma zazobral do huby, hovorím, že OK, potom zasi ma zobral do huby, však ako bola to móda, že pri každej príležitosti, keď sa hovorilo o rape, tak sa spomnul Kontrafakt. Hej. A samozrejme všetci títo, ktorí mali pocit, že akože, oni sú asi oné, že najdôležitejší, tak si obtreli hubu o Kontrafakt, že Kontrafakt není hip-hop. No a mne to ako do istej miery ako pretekol pohár a som si povedal, že... Rozumiem. A teraz dostanete moju medicínu. A tam vznikol konflikt, to je celé. Hej. Ale ináč dovtedy sme sa nové rozišli. Keby som nerepoval, tak sa podľa mňa normálne stretneme a zaspomíname, vieš, ale tým, že asi som úspešný a že tú scénu sa snažím stávať doteraz a že som aktívny, tak je mi jasné, že ťažko sa to predýchava čaovcom. Rozumiem. Zostal by som teda ešte pri tých 90-tych, keď si spätne spomeneš na svoje skladby, ktoré si robil ešte ako Patrick Metamorfolor, tak čo ti, keby som ti to teraz pustil, tak čo ti napadne, aké máš z toho pocity? Veľmi dobre. Veľmi dobre preto, lebo, a to sa teraz nechcem ani vyzdvihovať, aby to tak nevyznelo, kašlem na to, bol som začiatočník, ale veľmi dobre pocity mám z toho preto, lebo vtedy sa repovalo, že na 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 na
A ja som už dával, že tlačiče čas ako parný stroj, keď už to máš, že som to proste ťahal dozadu. Prvý sa hral s flowom, hej. No, že som si uvedomil, že ty koko, že to už vtedy. Že to už vtedy. A hlavne to bolo úplne iné od všetkého. A za to môžem ďakovať určite nejako Davidovi, lebo ten, keď sme sa stretali, tak mi hovoril, že každý rapper by mal mať svoj úplne, že originálny štýl. A v tomto ma akože utvrdil. Určite by som na to prišiel, samozrejme aj potom, lebo je všade dané, že keď chceš byť úspešný, tak musíš mať originálny vlastný štýl. Áno, niečím sa odlišiť, hej, jasno. Ale určite ako David bol pre mňa, aby ja milom hudbu, som v tom hlboko a on bol tiež úplne v tom hlboko. A bolo dobre, že my sme sa ako stretávali, vieš, že sme nefetovali ani nepili a sme sa o tom bavili a všetci tí ostatní, vieš, že v tej dobe akože mali sklony k týmto veciam a videli tú realitu inač. Že máš taký pocit, že na rozdiel od ostatných, ktorí vtedy rapovali, ste to brali viac profesionálnejšie, alebo? Ne, boli sme najhlbšie asi. Tak, nenávidím to slovo, že boli sme hlboko. Tak to sme hlboko ešte neboli, ale bolo to tak. No a sme sa stretli, ja som došiel z Piešťan k nemu do Senca a sme precíťovali muziku. Vieš. A čím si sa ty vtedy vlastne živil? Ešte v tomto období. Či to bola ešte stredná škola, alebo... No ja som sa s ním zoznámil ešte, keď som bol u Freddyho. A v 90. No ja ho poznám od 95. A začal som robiť až od 97. A v 96. som išiel na vojnu. Takže medzi tým to bolo také kostrbaté nejaké. No bol som na úrade práce, keď som chvíľ za Davidom. Presne tak. No. Jasné. A na vojne to predpokladám, že bude vec, ktorú uvidíme vo filme, ale ako sa sklopila tvoja osobnosť s niečím, kde sa vyžaduje uniformovaná, doslova uniformovaná a vojenská disciplína? Tak, jak v robote. Musíš dojsť do roboty a musíš robiť to, čo ti povedia. Čiže vypnúť klapky na oči, hej? A... No jasné, ale však keď máš voľno, tak proste bol som v tom rape, vieš. Akože na vojne, už áno, vtedy už bol Walkman a takéto veci, takže som tam počúval, vieš. Urobil som si svoju bublinu a akože som počúval tú techniku. Najnovšie veci, vieš, takže... A ešte by ma zaujímalo, čo bola vtedajšia ako keby móda? Lebo vy ste pozerali americké klipy, videli si Wu-Tang a Tupaca, jak nosia Karl Kani a Dada a neviem čo všetko. To sa tu kúpiť nedalo a keď nedalo, tak v tej dobe by to bolo šialene drahé. Ako ste vlastne riešili túto stránku veci? Ono to najprv začalo... Obchody neboli, takže možno teda do Rakúska, že si išiel. Ale tie si nemyslím, že tam boli ako hip-hopové obchody. Ale keď že si vedel, že hip-hop sa vyznačuje širokými vecami, tak si tam vedel ako široké rifle nejaké kúpiť. A nemusela to byť značka hip-hopová. Vieš, takže niečo široké. Alebo Nike tenisky, ale to bolo strašne drahé, kámo. Vtedy bola výplata 1500 slovenských. Ja som bol puberťak. Takže nemal som šancu, kámo, sa dostať takým teniskám. Takže keď ma tam uvidíš, možno je široké rifle a to možno boli od tatka. Všetko, čo bolo veľké, vlastne vo mne evokovalo hip-hop. Hej, vieš. Rozumiem. No ale potom, tuším, že v Rakúsku už sa dalo zohnať nejaké značky. A potom to ešte fungovalo, jak som ti povedal, že kamoš, čo chodil so mnou do tredy, mu sestra z Ameriky poslal tričko Public Enemy alebo mikinu. To vtedy, vieš, také strihy u nás neboli. Tak sme to nejako potom, že mi to pojičával. Vieš, ja som sa cítil, že som akože pán. Túžil som to akože mať. No a potom som niekde brigadoval takto, že z brigady som si ako mohol niečo že našporiť a rozumiem. A jak sa na to pozerali ľudia? Lebo ja si pamätám, že keď ja som bol tínedžer, a to bolo pred 10-15 rokmi, tak... Ešte aj mne sa smiali ľudia, keď som nosil široké gate v roku 2006. Predstav, čiže aké to bolo v 95. alebo tak. Že si vyvrhel. Jak bol pánkač v tej dobe, že si vyvrhel, že si proste niečo, že sa dojebalo. Tak to isté bolo akože rap. Vieš, keď si bol ako vyholený, všetci nosili oné prilby, ne? Akože takto. A ty zrazu, keď si sa vyholil, tak to bolo moje, že niečo... neakceptovateľné a keď si mal široké galaty, tak si mysleli, že no, že ti zajebalo, že máš plienky, alebo neviem, vieš, že... Ono, vieš, kedy sa prestali smiať? Až keď už asi mediálne vedeli, že
Že to, čo robíš, už začína mať úspech, hlavu a petu, no. Rozumiem. Že proste takto je, to je tvoj prejav. Ale dovtedy to, kámo, bolo úplne, že... Aj keď si myslím, že v 90-tych rokoch najsilnejší element hip-hopový bol tanec a breakdance. Uh-huh. A tá komunita bola strašne veľká. Slovenský rap, ešte to rapovanie, ten element nebol taký populárny, ale tanec uh-huh. už bol. Uh-huh. Vieš, že boli breakové akcie, aj tanečné. Uh-huh. A sem tam akože prišiel niekto dať beatbox alebo rap. Uh-huh. Vieš, taký, ale... Takže si myslím, že už ľudia ako videli, že keď niekto došiel, že tak akože západnejšie oblečený, hej, tak už vedeli, že akože asi tu je nejaký rap. Len nebol to ešte mainstream. Uh-huh. Keď si spomínal ten tanec, tak prečo si vlastne opustil túto sféru? Keď ty si začínal primárne ako tanečník u Freddyho? Nezačínal, ja som robil všetko. Aha. Ja, aj to vystúpenie, čo je tam, v tom filme, tak tam uh-huh. je, že aj zatancujem, aj zarepujem. Uh-huh. Chápeš? To bolo, že prišiel hip-hop, ale chcel si robiť aj beatbox. Uh-huh. A si nepovedal, že však musíš byť iba jedno, alebo neviem, mňa proste to bavilo, že aj tam týpek, že skrečuje, tak keby som vtedy si vedel dovoliť gránce, tak by som určite skúšal aj skrečovanie, vieš. Uh-huh, uh-huh. Takže ono to bolo, že niečo prišlo, ja som skúšal všetko uh-huh. a svojím spôsobom som akože dosiahol určitý level v tanci, v beatboxe a v rape. Uh-huh. A keď som skúšal tak akože hĺbšie ten rap, tak som sa uistil asi pri Davidovi, že budem robiť rap. Lebo aj uh-huh. popri Freddym, aj pred Freddym, aj všetko som akože aj rapoval. Uh-huh. Len nebola hrstka ľudí, alebo nebolo publikum, že kto by to asi chápal a akceptoval. Takže ja som niečo robil a nemalo to takú odozvu, ale keď som proste prišiel na diskotéku niekde a dal salto a breakové proste oné prvky, tak to malo o mnoho väčší úspech a preto som to piloval, lebo ma bavilo, že ľudia si zatleskali. Ten feedback. No, rozumiem. Presne. A ako sa na to pozeráš dneska? Že ty si vtedy spomínal, že boli breaková scéna bola veľká, že sa tam aj rapovalo a dnes ja mám pocit, že ten rap úplne všetko pohltil, mm-hmm. čo sa týka popularity a break, mm-hmm. aj keď dúfam, že sa neurazia žiadny tanečníci, mi príde úplne, že na kraji popularity dneska. Break mal svoju dobu, no. No. No, čo? A ako sa na to pozeráš, že ten hip-hop už, mne to príde skôr, že je zvlášť rap, zvlášť nejaká tanečná scéna, tak ako ani graffiti writeri nemusíme dnes s rapermi mm-hmm. absolútne nič spoločné. Mm-hmm. Že ako toto hodnotí, že to už není jedna ucelená komunita, ako keby. Že sa tie elementy rozdelili na svoje separátne entity, ak to tak môžem nazvať. A že chceš vedieť, že čo to spôsobilo? No, že aký máš na to názor, že či si myslíš, že to je dobré alebo zlé, alebo či to je viac menej jedno. Že už to není ako keby jedna skupina v kope. Či to k tomu niečo dávalo nejakú pridanú hodnotu, keď to bola jedna veľká skupina, ako keby. Ja si myslím skôr, že hip-hop ako celok tam patrí, ako tieto segmenty, alebo ako ho nazvať. A každý si je svojou cestou, lebo nemôžem dať, že mám svoj koncert, ale pritom tam dám priestor všetkým elementom hip-hopu. Hey. Že asi preto, alebo že je to iná komunita. Že v tom hip-hope si každá komunita môže vybrať, hey. Čo bude sledovať, vieš, lebo ten, kto má rád beatbox, nemusí mať rád tanec hip-hopový, vieš, takže asi týmto. Uh-huh. Že hip-hop ako kultúra ti ponúka veľmi veľa elementov a není pravidlo, aby si koko sa vyznal v každom elemente, vieš, uh-huh. a počúval. Vieš, lebo presne, že mohol som robiť aj DJing, aj graffiti, ale nerobil som to, lebo už akože ma to neťahalo. Rozumiem. Tomu, vieš. Takže je to si myslím, že týmto. Uh-huh. Dobre, to boli 90. roky, ale za ten najväčší zlom asi aj ty v tvojej kariére považuješ také dnes už legendárne stretnutie, kedy si sa vlastne spoznal s Anisom a Egom. Toto už bolo rozoberané, ten príbeh, tí, čo sú veľkí fanúšikovia KF, viac menej poznajú, ale predpokladám, že v tom filme sa dozvieme aj viac. Mňa by zaujímalo, že ako teda s odstupom času ešte väčším hodnotíš, to už bolo takmer pred 20 rokmi, kedy ste sa stretli. A ako dôležité to pre teba bolo a možno nejak opísať tú situáciu okolo. Však dneska to beriem tak, že tak to malo byť. Uh-huh. A vlastne ten film je o tom, že čo všetko tomu predchádzalo, kým som sa nestretol s chalami. Uh-huh. O to nikto nevie. Všetci možno iba tak okrajov vedia, že akože nejaký tanec alebo čo, ale tam je to ako dopodrobno podložené archívami a ako tými úspechmi. A berem to tak, že
že ti kuruje. Ne, ja neviem, čo ti ma na to povedal, už som ti povedal, že tak to malo byť. Rozumiem. Tak to malo byť, chytil som sa šance a stretli sa traja týpci, ktorí... Ja som dal do toho skúsenosť, možno aj to, že som starší, takže už som vedel, že jak ten hip-hop nejako funguje a do toho prišla mladá krv, ktorá donesla tiež úplne že niečo nové, veš. Ego uh-huh. donesol úplne že nový rap, aký som dovtedy nepočul. Uh-huh. A Anis bol naskillovaný DJ a vzniklo proste z toho trio a ideme doteraz uh-huh. spolu. A ty si vtedy, lebo ak si dobre pamätám, tak tá ambícia bola vtedy nájsť iba DJ-a a Ego sa tam... Určite. A Ego sa tam vlastne viac menej, aj on to tak prezentuje, no. že on sa tam ako keby nejak priplietol. Áno, čiže áno, ty áno, si áno. iba z neho cítil talent a povedal si, že ty by si to mal robiť s nami? Ono to bolo tak, že predtým som bolo, že špinavý HR produkt. Áno, no. ešte s Hajtkovičom. Presne. A strašne som chcel, aby bol Hajtko naskillovaný. Uh-huh. A videl som ako koncerty a ako môjmu oku vždycky uľahodilo, keď som ako na tom pódiu videl, že naskillovaného rapera a DJ-a, že ak sú spolu zohratí. Uh-huh. A vždycky som po takom niečom túžil a chcel som to aj po Hajtkovi. No medzi tým presne som sa ako zoznámil, alebo som počul, že v Piešťanoch je DJ. Uh-huh. A tam bol aký problém pri Hajtkovi, že on to nechcel, alebo on patril viac k Lúze a... No tak on mal viac projektov, však on mal uh-huh. 2D, mal Lúzu. Uh-huh. Na zostavby. Na zostavby, vieš. Hej. Neviem, či som mu nechcel skillovať ako DJing, uh-huh. lebo bol hlavne producent, vieš. Tak ako mal som ako vízie, že ak by som chcel, aby to vyzeralo, ale ako prišlo mi to úplne nemožné, že doproste v roku 2001 by bol naskillovaný DJ a v Piešťanoch, vieš. Uh-huh. A zrazu taký niekto sa objavil, kámo. Ako si ho našiel? To je povedané tiež v tom filme, uh-huh. takže to tam bude povedané. Takže sme sa stretli. Uh-huh. S tým, že idem sa pozrieť na nejakého oplašeného chlapca 17-ročného, lebo ja som mal vtedy, som bol o 6 rokov starší, čiže som mal 24 alebo 23, neviem teraz. Tak som sa išiel pozrieť na nejakého akože chlapca oplašeného, ktorý proste mu ukázal, čo som na Slovensku ako dovtedy nevidel. Takže hneď prvé som si povedal, že čo? Že Piešťano? Okamžite, že ideme spolu robiť, akože vieš. Že proste hneď som videl víziu, že prídem niekde s DJom, kde ukáže DJ-ské skills a kde proste ja ukážem rapové skills. Alebo to zmiešame s beatboxom alebo čo. Uh-huh. No ale bol tam jeho parťák z jeho skupiny, oni sa volali Prízrak. A proste zarepoval tam Ego a to je halus, že presne, že s Egom sa vôbec nepočítalo, ale proste tak to malo byť, bol tam Ego a zarepoval uh-huh. úplne inačiek. Všetko, čo som dovtedy počul. Uh-huh. Vy ste sa vtedy volali najprv Deja Vu, ak sa nemýlim? No, ale to bolo akože taký iba, že pracovný projekt a vôbec som akože tomu ani nedával. Nedával som tomu žiadnu budúcnosť. Iba proste som to vyskúšal. Ja som to bral, že som ako solový rapper. Rozumiem. Že DJ. No, dali sme jedne, dva, tri koncerty a zrazu sa začalo rozširovať, že proste toto trio z Piešťan čo predvádza. Áno, keď si aj spätne človek dohľadá v starých B-barákoch a neviem kde, tak vidíš, že ste sa tam zrazu objavili a všetci to považovali, že toto je niečo úplne iné. Mm-hmm. A dlho potom to aj roky tak platilo. Až kým nevyšlo Dávami a proste albumy. Mm-hmm. A pri tom Dávami už tam bola tá ambícia, že poďme z KF urobiť niečo veľké, lebo Dávami podľa mňa... No nič, 2001 sme sa dali dokopy a už 2002 ano. Sme boli normálne, že už sme drtili scénu. Ano. Nemali sme že ani normálne, že album a je nič, ale už kokos KF bol taký, že oproti ostatným všetkým rapperom, čo už možno mali tým, že albumy alebo boli už dlhšie na scéne, tak sme ich úplne že rozdrvili takým novým štýlom rapu, tým prejavom. Uh-huh. A tým nekompromisným prístupom, jak si za svojím úspechom, alebo takým úplne, že to dávalo také facky. Áno. Že proste aj tento tomu nerozumel, tak si nás proste všimol a musel si všimnúť, že sme naskillovaní. Ja som vždycky, neviem prečo, som bol namotaný na, že musím ukázať, že skills, že ktoré sú o niekoľko tried inde ako konkurencia, dajme tomu. Jasné. Ale mne to príde, že taká aj veľký rozdiel okrem tých skills ako takých bol pri KF, jak sa aj ty hovoril, že vlastne to sebavedomie a aj
tá istým spôsobom agresivita verbálna, alebo ako by som to nazval, že keď si to porovnáš s tedajším názvom stavby, tak ten bol taký viac sociálny. Áno. A aj tie flowy boli také menej agresívne, aj výrazne menej nadávali, napríklad mi to príde. Toto bolo niečo, čo išlo tak prirodzene, ale vy ste boli prví, ktorí vedeli s tými vulgarizmami pracovať v takej hojnejšej miere a potom to všetci začali opakovať. Dal som, podľa mňa, dosť ma ovplyvnilo určite, tiež to je v tom filme, ovplynilo, kde som sa zdržiaval. To tam bude opísané. Nechcem to tu povedať, lebo je to ako dosť zásadný moment v tom filme. A to ma ovplyvnilo a to som do toho dal. A dal som do toho hlavne aj seba. Rozumiem. Vieš, proste do tej hudby som to dal, čo som cítil ako na srdci a vedel som, že takto to musí znieť. Lebo ja neviem, ako nepripisoval som, že KF to postavil na nadávkach. Nie, to samozrejme, ale hovorím, že to bol jeden z takých odlišovacích... Určite primitívny humor. To tam bolo, že primitívny humor, extrém primitívny humor. Taká úplne, že strašná sloboda, že si povie, že to, čo sa niekto povedal, povedal na plnú hubu, tak my sme to normálne dal tak, že ešte to šokovalo. To bolo podľa mňa vedľajšie, ale hlavne to bolo postavené na frázovaní, dobrých hlasoch a úderných produkciách. Takých, nechcem povedať, že frajerských, lebo to sú asi ovplyvnené dosť Amerikou. My sme vtedy boli dosť ovplyvnení Amerikou. Áno. No hlavne, keď to porovnáš s ostatnými, tak tí viac vždy boli európsky, ne? Mám taký pocit. Že ostatní reperi, hlavne ten Petržalský prúd, mi prišiel vždy taký viac, jednak viac sociálny a viac taký možno národovecký, alebo jak by som to nazval. No, Zvuk ulice boli Amerika, to bolo samplované z funkových. Áno, to je jasné, ale ja myslím neskôršie veci ako Lúza napríklad. Áno, Hajtko zadefinoval určite, že samploval, akože si cítil, že to staré, sú východoeurópske proste veci. Áno, áno. Áno, a my sme dali, ja som bol taký, to na čo som vyrastal, to o čo som bol presvedčený, že toto je to, čo chcem robiť, čomu sa chcem približiť. Taký ten americký úderný sound, že keď to proste pustíš na koncerte alebo niekde, tak normálne vieš, že to tam vybuchne. Vieš. A samozrejme témy zo slovenského života. Rešpektové, vieš. Že aby to bolo frajarské, lebo všetko dovtedy znelo, jak 15-roční chlapci. A zrazu ja som chcel niečo také dospelé úplne. Také dospelé, frajarské a odraz tej doby vlastne v roku 2003 chcel byť každý mladý chlapec dojsť na diskotéku a cítiť sa jak úplný frajer. Že bol taký akože, nechcem povedať, že vagabundský, ale svojím spôsobom generácia začiatkom ako storočia bol fenomén, že ono. Taká agresivita bola atraktívna. Byť ulicový chlapec, vieš. Ulicový chlapec frajerský, ktorý není, že trapak, vieš. A stretávali ste sa vtedy, keď hovoríš o tom americkom prístupe, aj zo strany, nie verejnosti, ale skôr iných kolegov, reperov, s tým, že vás vysmievali za to, že sa hráte na Američanov, keď sme vo východnej Európe? S tým soundom, s tým prejavom? Ja myslím si, že niekto ti môže vynadať za to, že máš sound jak Američan. Áno, keď si reper, je to smiešné, hej. Rapoval som po slovensky, ale to, že ako, ty si môžeš vybrať, môžeš znieť, jak ja neviem, Severoeurópan, alebo ešte... To je jedno, že aj teraz je to tak, že ide nejaký proste trend v Amerike, nejaký sound, že minimalizmus, tak robíš minimalizmus, vieš. Čo teraz povieš, že nerob to jak v Amerike minimalizmus, že daj tam viacej tých oných. To proste by som akože nestretával, nikto mi to nevyčítal, lebo ja som nehovoril, že... Ja som dával to, čo je zadefinované vo svete v rape, tak som to proste robil, vieš. Že keď išiel zrazu, že trošku spevorep, že 50 Cent dal také spievané refrény, tak sme to začali robiť aj my, lebo to je definícia. Všetci to začali potom robiť ako vo svete, vieš. Ja som keby držal krok s tým, čo sa robí vonku. Rozumiem. Hej. Ty sa ako spätne pozeraš na... Dnes už je to aj na YouTube tak veľmi známy záznam z relácie, myslím, že z Českej televízie, ale nie som si istý, kde ste boli aj z... Vtedy to nebolo Prague Union, ale bol to ešte chaos, mám taký pocit. Vtedy ste to prezentovali tak, že ste vyčítali Katovi, že sú komerčný produkt. Pozor, oni to tam aj postrihali. Keby si videl celú debatu, tak je to úplne ináč. My sme vyčítali, že v dobe, kedy na to hip-hop nebol pripravený, tak vystupovali na Bravo Show. Existovala nejaká skupina, ktorá kokot bol jak nejaký boyband, kde im niekto písal texty. Jeden človek im tam písal Kato. Texty. Hej. A my sme tam hovorili toto, lenže oni to pokrutili tak, že akože sme nadávali, akéby...
na komerciu, ale v tej dobe som nadával na tú komerciu, lebo v tej dobe proste bol underground. Keby koľko sa v tej dobe už niekto ako fungoval a zadefinoval, že rap musíš dať na veľký label, že sa to vydáva, že je to úplne normálne, lebo si stále sám sebou, tak by som hovoril inač. No, vidím tam iba neskúseného chlapca, ktorý odsudzoval komerciu, ale pritom o nej nič nevedel, lebo sám som nebol komerčný. Vieš, čo myslím? Rozumiem. Ale v tej dobe ten rap nebol komerčný, nebol pripravený na také niečo, jak je chaos, že boyband, kde jeden človek píše všetkým texty a vytvoril, že ty budeš taký charakter a budeme vystupovať na Bravo Show a také to, vieš, tam hip-hop proste v tej nepatril, to proste oni nejako predbehli dobu až tým, že sa to pokorilo podľa mňa. Čiže preto aj tak dopadol ten chaos, vieš? No, rozumiem, hej. Ale pozerám sa na to tak, že hip-hop není o slave, ani o penázok, ani o kvalite, a to je stále o kvalite. Ale keď prišli do toho peniaze, tak samozrejme, kým som zistil na to, že sa na tom nabalujú niektorí druhí, tak vieš, som prišiel na to, že ne, ja chcem tie peniaze. Jasne, rozumiem. O to. A kedy bol taký... To aj vec nadával na komerciu a potom zajebala reklamu. A za to uznávam. Ale on tam mal tiež zaujímavý moment, že on mal vlastne prvý album, ktorý vyšiel na major labeli, nie? Ešte v 97. Dávno pred vami. To ste vtedy vnímali ako? Vôbec nevnímali sme to ako ono, že komerciu. Lebo oni neboli že taký tá prvoplánová komercia. Boli iba na veľkom labeli, o to. Rozumiem. A jeden z ďalších takých zlomových momentov bolo určite, keď vyšla Era. Ty si cítil vtedy, lebo ja viem od Ega, že on to dlhodobo vnímal tak, že toto nie je projekt na celý život, že on nebude profesionálny hudobník. A on mi to hovoril, že on sa občas tak cítil ešte v roku 2012 dokonca, keď ešte stále ľudia čakali na jeho solový album. No jasno, že to som nečil. Ty si ako vnímal tento ich prístup versus ten tvoj, ktorý bol, že... Že sa nemôžem spoliehať na kontrafakt. Tak som to vnímal. Že keď ti niekto povie, že... Vieš, že debaty v aute, keď ideme z koncertu, že však, a čo si myslíš, že za 10 rokov to budeš robiť? A ja mu hovorím, že budem. Vieš, a on na mňa pozeral, že akože, o čom to točím. Tak ma iba akože utvrďovali v tom, že no, musím mať určite svoje solové projekty. To ale aj hip-hop aj ponuka. Hej. Ty si môžeš robiť projekty, aké chceš. To není, že sa rozpadávate ako kapela. Áno, v rape je to bežné. V rape je to bežné, lebo tam svojím spôsobom aj v kontrafakte každý je sa za seba. Máš tam tých 16 riadkov a je to iné, ak keď robia spolu dvaja metalisti alebo niečo, vieš, že... Rozumiem. Áno, keď rokový spevák spraví solo, tak si to berá ako... Rap je proste stvorený na projekty úplne. Hej, rozumiem. Takže som to bral takto, že dal mi najavo, že áno, že chce byť doktor a že to bude pre neho akože úplne najdôležitejšie a ego, že... Chce byť právnik určite. Ale vôbec im to nevyčítam, lebo my sme nevedeli, jak ten hip-hop dopadne. Vieš, absolútne. To boli proste chlapci, ktorí boli na vysokej škole na intráku a rap mali iba popri škole a ja som to už mal tak, že som riešil existenčnú otázku, však ja som mal... Rozumiem, že ty si nemal na výber, hej? Ja som nemal na výber, vieš, ja som robiť nechcel určite, lebo však ja som nemal ako vyštudoval nejakú školu, nejaký diplom, takže ja som chcel... No vždycky bol môj sen, že to by bol super, keď sa s tým môžem živiť. Myslím, že to bola aj dobrá motivácia, že si vedel, že ja nemám, že musí to byť takto, že nemám tú záchrannú sieť ako Ego a Anis, ktorí sa vedia oprieť o vysokú školu alebo niečo podobné? No motivácia pre mňa bolo to, keď som odchádzal z práce v roku 2005. To bolo na raz cestí, že buď budem ako robiť, alebo si vyberiem kariéru. A to bolo pred Bangorom. To si bol krupier vtedy. To som bol krupier. A proste som odišiel a už som sa nevrátil. A vtedy som chytil akú strašnú motiváciu, že kámo, budem sa živiť rapom a urobím všetko preto, aby som sa živil rapom. Aj keď to vtedy bolo úplne, že nemožné. Lebo vieš, v roku 2006 ešte nebolo zadefinované, že je tu nejaký segment, je tu nejaký rap a môže sa tým živiť a môže zajebať tom reálne, že kariéru, ktorá sa bude zlepšovať. To nikto nevedel. Vieš, to až 2020 teraz po všetkých tých rokoch viem povedať, že áno, keď chceš, môžeš byť profesionálny rapper. A môžeš vydávať albumy, môžeš mať svoj label a môžeš makať na svojej značke, vieš.
Ešte zabrdol by som trocha do tej ekonomickej stránky veci, v tom zmysle, že vy keď ste zarobili tie peniaze na tom repe, tak na KF bolo od začiatku vidno, že tie peniaze sa ako keby aj preinvestovávali do tej hudby. Uh-huh. Že, keď teraz robíme. Áno. Čiže bol tam od začiatku nejaký plán, že teraz keď sme zarobili z turné toľkoto a toľkoto, tak musíme urobiť drahý klip a vedel si, že sa vám to vráti eventuálne? Lebo vy ste boli prví, ktorí začali robiť, mi príde, že vo veľkom klipy. Ono to nebolo tradícia pred dávami urobiť Brošku, no. Videoklip. Je to tak aj jak teraz, že som nezohnal sponzora na orchester, tak som si zaplatil celý ten stage sám. Uh-huh. Jasne. No a teraz presne sa spýta, že prečo. A hovorím si preto, lebo keď mám nejakú víziu a som presvedčený o tom, že takto to musí vyzerať, tak proste idem si za tým. A je to preto, lebo zvyšuješ level a raz zvyšujem level. A chcel som tiež ako kontrafakt tej dobe, aby zvyšoval level, že každý klip by mal byť lepší, alebo každý počin by mal byť lepší, vieš, lebo sme to tak cítili. Ne, ja, samozrejme, že ťa to posunie niekam. Hej. Že ľudia si pamätajú, že áno, že keď vyjde kontrafakt, tak akože počítam s tým, že zase akože to bude na nejakej úrovni. Čiže je tam ten tlak, aby to bolo ešte lepšie v podstate. Hej, no že je takže tlak, ale a možno aj keby boli traja fanúšikov, tak to budem robiť aj tak, lebo proste chcem, aby po mne niečo zostalo, že vieš, aj keď sa teraz pozriem dozadu a hovorím, že čo všetko, že cez čo sme si prešli, jaká bola doba a na aké pomery to bolo urobené, tak som taký ako rád. Vieš, taký pocit hrdosti. Takže Bangoro. Mňa by zaujímalo, aký bol rozdiel pracovať na solovom projekte po tom, čo si si to vyskúšal vlastne s dvoma mladými chalanmi. A celkovo, ako vnímaš ten rozdiel medzi tým robiť solovky a robiť KF? No jednoduché, že hento je spoločný projekt a toto je môj projekt. No, v prvom rade. Hej, ale chalani sa na tom podielajú tiež, nie? Často do veľkej miery. Vieš, ako to bolo? Ale samozrejme, že aj na KF som dával do toho seba, že to, čo som cítil, aj keď som vedel, že ego bude mať na to iný názor, vieš, lebo tam každý je za seba, ale a zistil som to po prvom albume Era a po Bangorovi som zistil, že presne nejaký to je rozdiel, že áno, že tam viacej dávam do toho seba svoje súkromné veci, asi v dvoch slohách, takže sa viacej rozpíšeš. Hej. Asi preto. Hen tam máš na to 16 viet a tam máš na to 32. Hej. Asi v tomto možno. Mm-hmm. A možno to, že ukazujem, že toto je môj solový projekt a takto. Áno, teraz ti poviem, že Bangoro bol už taká zmiešanina všetkého, že tam bol aj funk. Vieš, ten kmeťovský. Hej, kuras funk. Na KF som to nemohol dávať, vieš? Hej. Na KF som to nemohol dávať. Takže KF bol asi presne taký tvrdší a moje solovky boli možno viacej, že priznané, že kľudne budem experimentovať aj s ostatnými vecami, ktoré mám rád. Takže toto asi. Toto je ten rozdiel. Rozumiem. A úplne na Kráľovi už to bolo úplne, že vieš, že tam bola každá skladba zase akože iná a vôbec mi nevadilo, že presne tie spievané refrény a že ja som tam zaspieval R&B a takéto, vieš, že viacej som sa snažil možno, ja neviem, byť priznane komerčný. Áno, tam si to pri Kráľovi si to ako prvýkrát začal hovoriť, že áno, som komerčný. A KF bol taký úplne, že taký asi možno nekompromisný. Ale zase navždy zase bol úplne iné, vieš. Hej. Prisahol by som sa ešte pri Bosku na rozlúčku. Pri ňom som si vtedy aj všimol, že vy ste sa ako keby v tom momente na zo pár rokov odpútali od zbytku slovenskej rapovej scény. A vy ste vtedy aj, ja si pamätám, že vy ste odmietali spolupracovať so slovenskými rapermi. Tam ste zavolali vtedy iba Nate Dogga. Mal tam byť iný rapper, ktorý tam nakoniec nebol. Teraz už ale bežne robíš aj so slovenskými rapermi. Že no jasné. Čiže v čom nastal ako keby ten zlom, keď si sa vtedy rozhodol, že už nechcem robiť, predtým si bežne robil s Čistým, aj s Vecom, aj s Hocikým? No bol tlak a komplexy zo scény extrémny. Že proste, ako viem, že sa stali nejaké situácie, kde ukázali, že normálne vám neprajú a že proste nám závidia a že by boli najradšie, aby sa nám nedarilo. A preto vznikol aj ten názov Bos na rozlúčku. Čiže to bola osobná vec čisto, hej? Bola to osobná vec a aj svojím spôsobom presne, že vyšiel, že dáva mi Era Bangoro a keď išiel Bos na rozlúčku v tej vyhrotenej dobe, tak proste nám to prišlo, že lebo viem, že úplne bolo bežné si obtierať papulu tý kokos o Rytmus a Kontrafakt, lebo sme mali najväčší úspech tedy, vieš. A
svojím spôsobom asi sme im to chceli dať vyžrať, alebo nejaký postoj ukázať, že tam si robte spolu. Mm-hmm. Vieš? Lebo oni akože to bolo presne obdobie, kedy pohrdali. Rozumiem, hej. Tak sme si povedali, že tam si robte vy spolu a že my teraz dáme taký album. Lebo viem, že tam sme kupovali produkcie tý kokos v tej dobe za nejakých 300 tisíc slovenských. Mm-hmm. Čo samozrejme potom ono. Ego bratranec si to zebral a rozposlal po spolužiaku. Áno, to si pamätám. To bolo mocné. Bolk na rozlúčku som mal 3 mesiace skôr kvôli tomu. No, nebol úplne celý polovica. Hej, nejak 10 trackov, to si pamätám. No, polovica, čo bolo úplne mocné. A nič, tým albumom sme proste chceli iba dokázať, že nebudeme mať žiadne fity ani nič a aj si myslím, že... Áno, tam bol aj taký skit na konci, no, kde ste sa lúčili a volali vám reperi. Čiže to bolo ako... No. A potom sa ale niečo zmenil tento váš názor na to? No to bolo, že ono, že sa lúčime scénou a že je to hey, taký pomyselný vrchol takého toho rapu, čo sa dal dosiahnuť ako na Slovensku v tej dobe. Hej, rozumiem. No a potom vyšiel album Král a to som si už hovoril, že som závodov ako rapper, že už nemám čo ani dokázal. A tam už boli z veľkej časti niečo, čo by sme mohli nazvať ako popové veci, nie? Že no tam už to bolo úplne široká verejnosť, skladby ako Zlatokopky a podobne. Úplne. Lebo aj ako ten charakter Rytmus, alebo tá značka Rytmus už aj, už sa nemusela tváriť, že je skovaná. Uh-huh. Už to bolo úplne, už všetci poznali ako Rytmusa a už poznali aj po Bangorovi, podľa mňa to bol velikánsky úspech, vieš, že album Bangorov bol všade úplne, v každom aute. Uh-huh. A Boz na rozlučku ani nehovorím. Vieš, aj po tých koncertoch však my sme úplne, že vypredávali kokos všetky kluby. A na albume Král som proste tak zmenil tú hip-hopovú scénu, že tá klasická, taká tá tvrdá úplne, že zapadla a zrazu sa zadefinovalo, že rap ide do klubov, na diskotéky medzi ľudí, ktorí nevyrastajú na slovenskom rape, ale chcú si vypočuť Čalalaj a zaspievať si Zlatokopku. Hey. Vieš, to bola tá definícia. Ja som úplne vtedy vystupoval sám. A potom aj z teba opadne presne, že no, ja nebudem s tebou robiť a vieš, ja som není scéna, vieš, tak potom sa tak vyčiluješ a rozumiem, už sa bavíš viacej. A zároveň nevnímaš to aj vtedy aj celosvetovo, aj na Slovensku, v tom období Král a neskôr aj Fenomén, že čo sa týka kvality toho rapu alebo nejakej inovácie, že to možno išlo tak do zapadnutia a na chvíľu to vystredala tá elektronická hudba? Určite, však to som aj hovoril, aj to hovorím, že to som spôsobil ja. Hej? No jasné, a kontrafaktom náždy som potom mi povedal, že teraz vám ukážem kolotoč, chlapci. No jasné. Čo sa aj stalo. Čiže tam bolo, že ty sa rozhodol v tom 2013, bolo to slavné video z Hip Hop Campu, kedy si vlastne vyvolal... Tam to začalo, keď to vrelo, akože, lebo hovorilo sa, že čo sa to deje s tou scénou, ale hovorilo sa, že za to si môžem aj ja, lebo album Král nastolil, že áno, poďme vystupovať do telky. Na diskotéky. Na diskotéky, poďme zarábať velikánske peniaze, poďme robiť spievané refrény, to vôbec nevadí. Uh-huh. Fenoménom sa to ešte potvrdilo úplne. A potom si chcel ako keby zabiť monštrum, ktoré si stvoril, alebo... Áno, a medzi tým presne vznikol úplne, že... Rugby tam vtedy vyrastol. No rugby už sa, myslím, že zviezol na vlne Fenoménu a žijeme len raz. Áno. Na tomto Fenoméne sa akože začalo nové vyrastať, že strašne veľa kokos normálne, že netalentovaných reperov, kde si na prvú nemusel ukázať skills. Stačilo vôbec zarepovať, že je tu leto, bavíme sa. Čiže tebe vadila ako keby tá povrchnosť toho remeselného hľadiska pri... No, bavilo mi skôr, že ono, že začali tí kokosi pýtať také peniaze, alebo také, akože... Začali sa im otvárať také dvere, jak my, čo sme robili na tom, že niekoľko rokov. Chápeš? A povedal som si, že čo som to spôsobil. A povedal som si vtedy, že tak a vychádza nový kontrafakt a všetci títo píp pôjdu proste. A z toho nejako vznikol dís. Hej, rozumiem. Bola to stratégia od začiatku, lebo ty často akože si beefy využíval? Nebola. Nie? Nebola. Absolutne. Lebo mne to prišlo také ako taktika na štýl 50 Centa, že vyvolám beef, aby som urobil promo na album. Ja som netušil, že ono nejaký rak by urobil len diss. To som vôbec netušil. Ale povedal som, že avizoval som nový kontrafakt. Že proste vyjde nový kontrafakt. Ale bol si rád tým pádom, keď zareagoval, nie? Lebo...
Nevieš, či rád, nikdy nemôžeš vedieť, že jak dopadne dis. Vieš, hey. To je jedno. Vieš, ako mal som určite aj veľa ako neprajníkov. Mm-hmm. Ale hralo mi to dokárat iba v tom, že ty s takýmto rapom proste tu ideš na mňa niečo poukazovať, alebo že tu trepať mm-hmm. a spochybňovať moju kariéru, že proste, že ja vydávam nejaké popové veci. Vieš, zrazu každý zabudol na to, čo sme urobili v prvej dekade. Hej. Vieš? Ne. Alebo vieš, tak proste som im to iba pripomenul a podporil som to proste dobrým kvalitným rapom. A to je celé. A keď vyšiel Kontrafakt na album Navždy, tak normálne chlapci sa schovali. A mám aj taký pocit, že v tej dobe zasa ten rap niekam posunul. A skončili presne títo takí rádoby sezónni rapery. Rozumiem. Máš ty pocit, že slovenskí reperi by ti mali byť vďační za to, že si otvoril tú komerčnú cestu ešte pred takmer 20 rokmi s dávami? Myslíš, že je to také silné, keď to povieš, ale nehovorí iba komerčnú, však my sme ako definovali a písali. No ale že akože existuje po vás povolanie byť reper. Že to už vie byť povolanie v podstate. Rozumieš? Čiže akože je to tak, znie to akože hej. strašné, že si sa zbláznil, čo to tu vyprávaš, ale... Ale my sme ukázali, ako byť úspešný v rape. A nehanbiť sa za to, čo sa každý, a toho, čo sa každý bál, tak proste najprv presne každý nadával a po pol roku tí kokos to opakovali všetci. Vieš, lebo proste chceli mať úspech. Vieš, keď je niečo úspešné, vieš, aj youtuberstvo. Keď Gogo ako vychytal a je v tom úspešný, tak všetci zrazu chceli byť youtuberi a chceli byť všetci jak Gogo. Rozumiem. Nechcem to akože takto povedať, ale hovorí sa to o nás. My sme tí, čo prišli a napísali na tabulu, že takáto je lekcia, takto to musíte robiť, keď chcete, aby to takto dopadlo. Proste podľa týchto lekcií idú. Rozumiem. A ty dnes ako vnímaš vlastne vašich, nechcem to nazvať nasledovateľov, ale dnes už je skupina reperov, ktorých akože pracovne voláme, že nejaká prvá liga, ktorí sú tí, ktorí môžeme povedať, že na tom zarábajú nejaké, z pohľadu bežného Slovaka, seriózne peniaze. Toto neexistovalo ešte pred 10 rokmi, povedzme. Boli ste vy a boli všetci ostatní. No. Dnes už sú ale Separovia, Ektorovia, Spiritovia. Ako vnímaš týchto svojich kolegov a či ich považuješ za svoju konkurenciu v tom dobrom slova zmysle, že máte motiváciu sa predbiehať v tej remeselnej stránke možno toho? Však vnímam to tak, že... Je to super. Však čo iné má zakázať? A máš pocit, že tá scéna na tej vrcholovej úrovni je teraz viac taká kamarátskejšia, ako bola kedysi? Určite. Určite je to kamarátskejšie, lebo každý vie, že kto čo dokázal, ako tu je. Sem tam sa niekto prehajpuje, alebo myslí si viac o sebe, jak je. Potom neviem, prečo stále mám ako takú tendenciu uzemniť, alebo nejak sa vysmiať z toho. Hovorím si aj, že mám 43, ne? Že, že už nemusím a takéto, ale niekedy ako do toho vpadnem a vtedy si tak uvedomím, že asi dobré, že to stále je, lebo keď už to budem mať na háku, tak to znamená, že už akože som úplne mimo a že stárnem. Vieš, takže, lebo ako rap je súťaž, alebo competition svojím spôsobom. Len zas asi treba vedieť, že jak súťažiť. Lebo keď násilu bude súťažiť, tak aby som nevyznel, že som sa zbláznil. Vieš. Ale ja neviem, ja to proste tak mám. Ja mám stále v sebe asi to decko. A proste keď presne prepnem do toho alter ega Rytmus, tak som ten Rytmus asi, vieš. Rozumiem. Možno akože vyzretejší, ale rád mám ako, ja neviem, rád poukážem pochybovačom, že ja... Že takto sa veci majú chlapci, že práve mám pekný deň, vieš. Jasné. A... Áno, možno je to takto, kedy by som dal, že jebal som vám manky, že debili. A teda je to, že pekný deň. Jasné. Nejaká vyzretosť tam je, hej. Jasné. A presunul by som sa do súčasnosti, kedy máte ešte stále veľmi čerstvý album Real News s Kontrafaktom. Váš štvrtý album. Aké je to... robiť rapový album, čo často je považované za ako keby hru prevažne mladých ľudí a hlavne ten divák je prevažne mladý z pozície vlastne už dvoch otcov. Pre mňa prirodzené. Príde ti možno ťažšie držať krok s trendami, ako je dnešný trap a už nová hudba, na ktorej si ty ľahko. Nevyrastal? Mne to príde... No, tak ja to sledujem, lebo ja ako milujem to. Stále to mám.
Mm-hmm. Vieš, to není, že ona, že hudba sa ťa týka, si myslím, že iba do 30-ky a potom... No jasné, jasné. Jak bych ti to povedal? Keď sa začal nahrávať album Kontrafakt, tak tie prvé dva kráty, keď som bol v štúdiu, tak som mal pocit, že kokože, no, že si pripadám, že zniem jak starý Rytmus. A nemal som z toho dobrý pocit. Uh-huh. A jak sa nahrali nejaké 3-4 tracky, tak zrejme som pocit, že už som tam. A čo sa týka toho, jak sa rapuje teraz, tak mne to extrémne vyhovuje, lebo spevorepy som už dával dávno predtým. Je to pre mňa strašne ľahké. Uh-huh. Že môžem, že proces skladby vzniká o mnoho jednoduchšie a rýchlejšie ako kedysi. Uh-huh. Takže... A to, či pre koho to robím, to ani na to nemyslím. Ja tam proste chcem zanechať zase nového Rytmusa, ktorý opisuje to, čo cítim. Veš, nedávam na skval mladé témy. Proste to, čo cítim. Uh-huh. Veš, keď som dal neviditeľné, tak som dal to, čo zažívam teraz. Rozumiem. Keď dám mesiac, tak som dal proste to, čo cítim, veš, že uh-huh. Nemusím to, že nejak, že sa zamýšľam nad tým, že jak by sa na to pozrel teraz čávo, čo je v druhej triede v lavici a počúva telefón. Uh-huh. Jasné. Aké budú koncerty Grill News? Čo môžeme očakávať? Lebo myslím, že s tým albumom ste ešte nevystupovali. No bráško, chceme zadefinovať. Zase k tomu vrácame, debilko. Že... Vy ste mali vo zvyku brávať hudobníkov z Ameriky na turné? To už bolo. Ale to už bolo. To už je pase, hej? Ne, je to pase, ako vždycky to bude super. Uh-huh. Ale presne zadefinovali sme, že jak majú vyzerať koncerty v tej dekáde 2000 až 2010, keď bol aj album Král, tak sa zadefinovali diskotéky. Áno, a teraz dekáde, že 2010 až 2020 išli presne tie kluby, uh-huh. alebo veľké kluby a takéto. A teraz by sme chceli strašne zadefinovať, kamoško, haly, akože veľký koncert. Uh-huh. Si proste videl, že to je veľká kapela, nabombená. A... Teraz je v mode medzi rapermi z tej prvej ligy sa akože predháňať, že kto zaplnil túto arenu a kto túto. Hodláš sa zapojiť do tejto súťaže alebo viac? Však, brášku, to som zadefinoval ja prvý v Handarane. Hej. Vieš, zase do prdele musím povedať, že som prvý. potom sme dali Inchebu dvakrát vypredanému píče. No a potom sme to dali na ten štadión, na čo som ako strašne hrdý. Uh-huh. No a toto je presne tá meta, že ktorú chcem akože dávať, uh-huh. aby si mal z toho akože veľký zážitok. Čiže môžeme sa tešiť aj na ten druh stage designu, aký sme videli aj pri tom orchestri? Presne takto to chceme posúvať. Takým uh-huh. smerom my sme chceli ísť. Nehovorím, že to isté, ale úplne presne, jak si povedal, že druh. Druh uh-huh. a mať možno aj vizuálny zážitok z toho. Uh-huh. S tým, že to musí byť asi veľká výzva, keď idete turné po Slovensku, hej? Už iba nájsť na to priestory tak a partnerov. Tak patrilo by sa k tomu, akože urobiť turné. Hej. Ale ako teraz budete krsty a tie budú postavené na tomto. Že to bude akože velikánsky, premakaný ako koncert. Že uh-huh. to nebude iba, že vyjdeš na pódium a DJ pustí. Uh-huh. Vieš? Rozumiem. A robíme to s Rolom Vránikom, ktorý vlastne robil aj ten orchester. Uh-huh. Hej. Čiže to je album Real News. Mm-hmm. Prichádza do kín 27. februára Tempos. Na čo sa ešte môžeme tešiť od teba v roku 2020? Kámo, akože mám nápady, minimálne dva, čo mm-hmm. by mohli byť dobre tento rok a uvidíme, že ak sa mi bude chceť, uvidíme možno. Jako, nechcem to hovoriť, že to bude na 100%, ale asi každý vie, že sa rád tomu venujem a som akčný. Uh-huh. Rozumiem. Dobre, tak ja ti ďakujem za rozhovor. A ja. Môžem ti dári, bráško. Aj tebe.